Ste hrdou Slovenkou? No, tak myslím, že som. A na čo ste tu tak hrdá na Slovensku? Tak na krásnu prírodu, akože dobrý, no, dobrých ľudí v úvodzovkách. A čo iné? Ja som spokojná. Ja som spokojná. Nechcela by som inde bývať. Ani vás nikdy nelákala nejaká iná krajina? Pozrieť sa a vrátiť? Akože bola som, ale ja nemám rada uponáhlavný život. Takže to je... Nie. Ja som spokojná tu. Aj máte nejaké obľúbené miesto tu na Slovensku, kde rada trávite váš čas? Viete, čo ja vám poviem? Na Novej Bani je krásne prostredie na Tajchu. A ja tam trávim veľa voľného času a to mi dodáva veľmi veľa energie. Čiže to je to vaše obľúbené miesto? To je to moje obľúbené miesto, hej. Si hrdá na to, že bývaš na Slovensku? Aj hej. A prečo? Čo sa ti tu páči napríklad na Slovensku? Neviem. Máš nejaké obľúbené miesto, kde si napríklad bola na výlete alebo podobne? Na Voznici na takej chate sme boli zo školy. A tam máš rada to miesto? Páčilo sa ti tam? Áno. Aj sa tam raz vrátiš? No tak chcela by som. Ste hrdou Slovenkou? No prečo, lebo už som dôchodkyňa, tak musím byť hrdá na Slovensku. A predtým ste neboli? No bola, no tak ale na Slovensku, keď som vyrásla, tak musím byť hrdá na svoju Slovenčinu, aj na mesto, aj na všetko. A prečo ste teda hrdá Slovenka? Čo sa vám tu tak najviac páči na Slovensku? Nešla by som do zahraničia robiť, ani nikde. Ani by ste sa nikdy neodsťahovali odtiaľto preč? Myslím, ako zo Žarnovici, alebo ako? Zo Slovenska. Nie. Prečo? Nelákala? Ja mám rodinu. A nelákala vás niekedy cudzina? Nie. Naďalej som bola v Čechách, tam som pracovala, ale Slovensko je Slovensko. To je domovina. Kultúra národa sa mi páči. No a to, že nie sú také neschody medzi Maďarmi a medzi Slovákmi, ako v iných štátoch. A ja bývam v Samaritánke v dome dôchodcov. Takže dobre je mi tam. Ja neviem schudnúť, tak idem teraz kúpiť lieky na schudnutie. Ste hrdou Slovenkou? No, dúfam, že som. No, dobre. Prečo ste hrdá teda na našu krajinu? No, pretože som sa tu narodila a som patriot. Pravda, že? Máte aj nejaké obľúbené miesta tu na Slovensku? Áno, celé Slovensko. Všade rada poznávam. Aj vás nikdy vás nelákalo ísť niekde preč zo Slovenska? Ale tak rada sa pozriem aj do cudzích krajín, ale tak Slovensko je Slovensko, nie? Čiže vždy sa sem rada vrátite? Áno, lebo tu žijem, tak tu sa rada vraciam. Ste hrdým Slovákom? No samozrejme. A prečo? Však lebo som Slovák. A čo sa vám tu páči na tej krajine, že ste taký hrdým Slovákom? No lebo som sa tu narodil a čo mám na... Máte aj nejaké obľúbené miesto tu? Celé Slovensko. A nikdy vás nelákala nejaká krajina odísť odtiaľto preč? Nie. Mal som dosť, čo som bol na vojne v Čechách. Toho som mal dosť. Takže ste sa rád vrátili naspäť? No a teda, samozrejme. Ale ste hrdým Slovákom? Som. A prečo? Však lebo je to moja rodná zem. A čo sa vám to tak páči? Čo sa mi páči? Čo ja viem, čo sa mi páči? Máte nejaké obľúbené miesto tu na Slovensku? Čo ja bývam na dedine. Nie je dobre na dedine. A nikdy vás nelákala nejaká iná krajina odísť odtiaľto? Bol som, robil som v Rakúsku. Dobre, len doma. Dobre, len doma. Si rada, že žiješ na Slovensku? Áno, som. A prečo? Lebo je to najlepšia krajina. Prečo? Čo sa ti tu tak páči? Všetko, príroda je tu pekná. A nikdy ťa nelákalo niekde odísť preč, odtiaľto? Nie. Aj si niekedy odcestovala niekam už? Odcestovala, ale tu ostanem vždy. Takže si hrdou Slovenkou? Áno, som. Ste hrdým Slovákom? Áno. Prečo? Som hrdý, lebo moji predkovia boli tie Slováci, ja som hrdý tie Slovák. A na naše tradície, všetky. Slovensko. A na čo konkrétne ste tak hrdí na Slovensku? Čo sa vám tu tak páči? Máte aj nejaké obľúbené miesto alebo podobne? Tatry. Aj tam trávite veľa času? Keď sa dá, tak hej.